Predvedané veci v Mikuláši. Čo ste predali, babi? Komiks. A predali sme fotky. A sme z toho hrozne radi. A tešíme sa. Tešíme sa z toho, to je najviac. Ale tak ukáž, ako sa A tešíš. tešíme sa na našu ďalšiu Ukáž, ako sa výstavu tešíš. spoločnú v Mikuláši alebo v Prahe. No najbližšia Ale výstava asi bude v Prahe. najradšej by sme chceli vystavovať na Liptove. Určite. To sú najlepší ľudia. To sú úplne najspokojnejší, najlepší a strašne je to príjemné, atmosféra celková. A sme tu doma. Sme tu doma.